Vyzerá to tak, že Podzamskej a Chrenovi to naozaj klape. Preto, keď sme nedávno na Eninom prste zbadali nápadný prsteň, zisťovali sme, či náhodou nie je zásnubný. V dabingovom štúdiu Dimas v Bratislave predstavili prvú Dolby Digital Mix halu, ktorú si prišla pozrieť nielen Táňa Pauhofová, ale aj jej frajer Maštalír. Ten mal mimoriadne dobrú náladu, čo si odniesla jeho kolegyňa Jurčová. Pani sa prišla, ona je hrozne taká, dneska je taká hrozne taká, poď zatiaľ k nám, poď zatiaľ k nám. Čo sa tak rozprávať? To je Danic. A Tomáš Danic si nakladal ďalej. Nevyzvedaj, pozri si to zajtra. Čo máš to? A len čo sa trocha pohral s týmto rozkošným psíkom, v srandovaní na Danicinu adresu pokračoval. Poďme sa teda povyprávať s Danicou, i keď ona práve niekoho zbadala. Kolegu. Spolužiaké čau. Také čaute, daj dolu kapucu a radšej nám povedz, kde máš frajera. On s tebou, tuším, do spoločnosti nechodí. Ako kedy. Dneska je veľmi unavený. Za to ty si hyperaktívna a už skoro ráno cvičíš jogu. Dnes sme boli 7:15 ráno, pred robotkami všetkými. Teraz sa však už len bav. Tak ako Tomáš s Táňou, ktorí mali byť pôvodne na zájazde v Piešťanoch. A keďže v tento večer išlo predovšetkým o novú audiotechnológiu, zaujímalo nás, či je ten Maštalír technicky zručný. Samozrejme, že keď treba niečo opraviť, Tomáš je chlap a ujme sa toho. Ale myslím si, že teoretik som lepší. Tomáš, čo ty na to? Je to naozaj tak? Určite áno. No dobre, teda Berca Baloga sme sa na jeho zručnosť radšej nepýtali. Stačilo nám, čo sme počuli. Poznám takých ľudí, že dojde na žúr a už majú liek. Áno, aby bolení. Prežerú sa a už dávajú. Takýmto pacientom určite nie je ferkokovár, ktorý viac ako ťažké jedlá obľubuje obyčajnú kapustu. Priznám sa, že kapustu mám rád v akejkoľvek podobe, to znamená či surovú, alebo dusenú, červenú, miešanú. Tá by sa v tento večer zišla na chcípanej Eni Podzámskej. Radšej ako kapustu má však svojho Kena Chrena. Môj Ken, Chren. Nie, Maťko je teraz, v tomto momente je v Brne. Asi sem pre mňa príde. A kedy si ťa odvedie k oltáru? Všimli sme si, že na prste máš poriadne nápadný prsteň. Ja som si ho kúpila, tento prstenok stál asi 3 eurá. A ja mám rada také hravé a veľké prstenky. Tak. Však veľký je, len či nie je náhodou zásnubný, Eni. No ale není zásnubný. Tak v tom prípade je zatiaľ všetko po starom. O týždeň sme tu s našou smotánkou opäť. Teším sa na vás spoločne s hviezdami nášho showbiznisu. Zostaňte s Markízou a dovidenia v nedeľu.